Dielňu, v ktorej sa nachádzam, určite spoznávate. Áno, som u Hederika. Tu sme vám naposledy predstavili také moderné stvárnenie klasického Mercedesu SL. Video sa vám veľmi páčilo, za čo sme radi. No a dnes pri značke Mercedes ešte ostaneme, pretože vám chceme predstaviť taký restomod Mercedes 190 Evo. No ale veci nie sú tak, ako by sa na prvý pohľad mohli zdať. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Ja pevne dúfam, že som vás dosť namotivoval, aby ste si pozreli toto video, ale predtým ešte predstavím niekoho, koho predstavovať vlastne vôbec nemusím. Takže Pali alias Hederik, ahoj. Čau, opäť. Ja som začal toto video konštatovaním, že nie všetky veci sú také, ako sa zdajú byť. Mnoho ľudí by si mohlo myslieť, že ty si naozaj zobral tú karbošku a pustil si sa do echt Eva, ale povedzme ľuďom, že vlastne vedľa čo tu sedíme, že čo to je. Pre nás je to asi typické stavať veci, čo v skutočnosti nie sú tak, ako vyzerajú. Toto bol základ, normálne pekná 190 s motorom 2.6 šesťvalec. Majiteľ si v podstate nás oslovil s tým, že by chcel postaviť niečo ako repliku Eva, ale nechcel v podstate úplne Evo. A priniesol auto, ktoré bolo v základe v celkom dobrom stave, malo to okolo 100 000 km, nebolo to úplne hnilé, lebo to je pre nás podmienka, že nesmie to auto byť hrdzavé, lebo my potrebujeme tvoriť a nie sa zabávať. Klampiara robiť, hej. Tak klampierina. On nás oslovil ešte predtým vlastne, ako mal nejaké diely, že má Evo a že chcel by v podstate na to namontovať ten kit, že on si ten kit zoženie. A teraz ste si určite všimli, že niečo mi pribudlo v ruke. To, čo držím v ruke, bola časť toho kitu, čo doniesol. Áno, predtým ešte vlastne, ak mal ten kit, sme sa dohodli, že koľko asi by to stálo. Ja som povedal, také lakovanie, montáž. Privezlo sa auto vlastne na odťahovačke, priniesol ten kit. No, začali sme to vybavovať z tej bublinkovej fólie. Ja už som tušil, že s tým bude problém, keď mi povedal cenu toho kitu, tak som mu to začal prikladať na to auto a dve možnosti som mu dal, že buď si to teraz zoberie a nedá sa to spraviť, alebo jediná možnosť, že toto pôjde do koša a klasicky začneme od nuly s tým, že nebudeme stavať repliku, ale spravíme niečo, čo v podstate bude inšpirované Evom, inšpirované tým modelom HVA, čo teraz v podstate sa spravil taký restomod a niečo medzi tým, že bude to mať tie prvky, ale že toto v podstate je nepoužiteľné. Myslím si, že dosť rokov s tým robíme na to, aby sme vedeli zhodnotiť, čo je nepoužiteľné. Keď si to skúsiš, ten materiál napríklad, alebo ľudia, čo sa trošku vyznajú do laminátu, tam je možno použité jedno 250 gramové vlákno a len farba. Toto z okolností, čo držíš, tak to je spodná časť toho krídla. Áno. Takže to krídlo reálne... Takto. No, to v podstate, to nemalo žiadnu hrúbku a to sa v podstate rozpadlo na dva kusy, keď si ho iba chytil. No takže sme povedali, že to neexistuje. A to je krivé. No jasné, tam všetky tie hrany v podstate išli tak, že tam máme niekde aj tie blatníky, lebo originál to Evo máte len trošku užšie, to odstávalo. To neexistovalo, aj keby si to tam neviem akými svorkami, samorezkami, takže v podstate to bolo nepoužiteľné. No takže sme sa vybrali tou cestou, že sa to spraví na nové. Jediné, čo z toho kitu sa použilo, je táto vnútorná časť toho krídla. To bok, spodok, všetko sa vyrábalo na novo, aj toto, v podstate iba tá vnútorná časť nejaká a z predného nárazníku tá typická tie diery, ktoré sa v konečnom dôsledku aj tak potom zväčšovali, takže v podstate všetko iné išlo do koša. Keby ste chceli, kontaktujte Hederika. Zadarmo. Nie, počkaj, ja sa ti chcem, spravím vám cenu. Síce nedá sa to použiť na nič, ale hrá sa to na Evo, takže kontaktujte, on vám určite niečo spraví, tak sa dohodnete. A takisto napríklad zadný nárazník, tam sa na ňo dívam, tak v podstate tam je taká originál hránka s jednou dierou na výfuk, ale ten nárazník, keď si zoberiem to auto, v podstate má skoro rovinu vzadu, ale on išiel do mínusu, dovnútra je prehnutý, hej. Tam nebola iná možnosť ako to, že spravíme si z toho pôvodného nárazníku vlastne formy z tých vrchov, lebo originál tiež ten nárazník končí iba v boku, je tam taký plast, to Evo ho má celé. Takže vlastne vyrobili sme si z pôvodného nárazníku formu, vyrobil sa nárazník, vrch a k tomu sa vlastne domodeloval ten spodok. Takisto krídlo v podstate sa vyrábalo celé na novo. Táto stredová časť je normálne z funkčného krídla, z ktorého máme formu, nie je to žiadna vymyslená časť. Čiže z pretekárskeho auta? Z pretekárskeho auta. Takisto vlastne tie lemy. Napríklad na Eve ono je v podstate priznaný ten lem toho aj spolu. Tá hrana, že ako aj je tá tam. hrana a dokonca medzi dverami a kolesom je taký kus plechu, je to trojdielne, ten zadný lem. My sme to vlastne spravili s tým, že sa otvárajú dvere spolu. Takisto vlastne Prahy tie sa vyrábali úplne na mieru, tie sme si v podstate vymysleli. A predný nárazník bol ten istý postup, že vlastne z pôvodného, lebo ten bol pekný rovný, z toho sa spravil vrch
a domodeloval sa ten spodok s tým, že sa tam dorábala ešte ten splitter dole a trošku sa ten nárazník naťahoval, aby to auto v podstate z boku bolo kvázi v jednej rovine. To je veľmi v skrátenom časopriestore povedaný. No a časopriestor, koľko to trvalo toto všetko? Vieš čo, to auto tu je relatívne dlho, ono bolo niekedy vo februári tohto roku, teraz máme október, no. Takže v podstate bolo tu dlho, ale samotný ten proces, ja neviem, možno by to boli nejaký mesiac, 2 roboty, kebyže na tom pracuješ v kuse, ale tým, že majiteľ sa strašne dlho rozhodoval, že kolesá, potom v podstate chvíľku trvalo aj tým, či sme sa dohodli, že ako čo s tým autom, že či teda ide do toho, lebo však tá finančná čiastka bola trošku vyššia. On to hlavne nejak nenaháňal a ten proces toho schnutia tých materiálov je oveľa lepší, keď to vlastne ako dozrie. Takisto farba, to auto pôvodne malo byť čierne matné, on s tým prišiel a ja sa vždy snažím trošku, keď som není o tom presvedčený, lebo keď bolo v čiernom plniči napríklad, tak to auto vyzeralo úplne proste zabité tvarovo. Zlé sa to. No. Tak sme ho presvedčili na túto farbu a myslím si, že celkom... To je nejaká grafitová, alebo ako? Či nemá to názov? Ona sa volá, že Titanium Grey, vlastne je to akože titánová šedá. Ale z tohoto konkrétneho kódu tej farby je strašne veľa podotieňov, je ich tam asi 7. Jedna je do zelená, jedna je do šedá a my sme tam vynechali jednu zložku a preto tá farba vyzerá vlastne tak, že občas hodí do strieborna a je vlastne na tom matný lak. Nie je to polomat, je to vlastne mat. Fakt super, že si ukecal majiteľa, že nešli ste do čierneho. Teraz tí dizajneri, oni strašne používajú tie matné, vedia prečo, že úplne že ukážu tie krivky. To auto trošku zmodernizuje. Keby napríklad v tomto istom otieni bolo by to zavreté lesklým lakom, tak by to auto podľa mňa vyzeralo oveľa staršie. Tu robí tá farba, ten pocit z toho auta možno, že je také atraktívnejšie. Treba ešte povedať jednu vec, že vlastne my sa bavíme o exteriéri, ten interiér ešte čaká takéto oživovanie. Sedačky sú tam vymenené, sú tam nejaké také replikové asi Reccara s takým tým károvaným vzorom dobovým. On má ešte vlastne tú látku, ktorá pôjde na zadné sedačky. Niektoré veci v interiéri, ten semiš, to si majiteľ tam dorábal sám, ale akože interiér má v pláne robiť. To auto v podstate pôjde do zahraničia, ako väčšina našich klientov a uvidíme, či sa to ešte bude dorábať tu na Slovensku. Lebo to auto v podstate, on mi hovoril, že ho vlastne 2 roky a ešte sa na ňom nevozil, hej. To znamená, že pre ňa je to taký vysnívaný projekt. Dneska, keď dotočíme to video, ja to auto nakladám na prívez a idem mu je konečne odozdať, lebo sme to posúvali, kvôli tomu, aby sme sa mi zladili, tak nám vyšiel v ústrety, že vlastne si na ňo ešte počkal. Takže ďakujeme veľmi pekne za zapožičanie auta a dúfam, že toto video mu urobí takú peknú pamiatku na ňo. Určite, on sa na to veľmi tešil. Ty si urobil exteriér, dal si tam naozaj, že veľmi parádne kolesá, aj s pneumatikami. Aký sú rozmer? Zadné je 10,5 na 18 a predok je 9,5. Ideálne by boli také tie originál Evo disky, len tam je strašne obmedzený rozmerová možnosť a nerobia ich s takými etečkami. A tým, že toto auto sme potrebovali rozširovať a nechceli sme tam obrovské podložky, tak potom sme dali, že niečo takéto. A sú tam obuté vlastne semislíky. Takže preto aj tá guma má ten hranatý tvar a ako celok to vyzerá. Podľa mňa to vyzerá super, tak rejsovo, totálne. Takže povedzme, že pri tom Mercedesi sme sa mohli tak baviť o tom, že pre tom predchádzajúcom SL. Sú tie isté kolesa. Tie isté kolesa? Iba v inej farbe a úplne ináč to vyzerá, no. A tam sme sa mohli baviť, aj ľudia sa o tom bavili pod videom, že teda dobrá, zlá farba, je to taká žaba, nie je to taká žaba, ale tu si myslím, že ako celok to hrá veľmi dobre, je to decentne zladené. A otázka je ešte, keď sa pozrieme na podvozok, lebo auto je naozaj že veľmi pekne zapasované, aj čo sa týka tie fugy medzi kolesom a blatníkmi. Ako sa tam postupovalo? Ľudia poznajú tie originál Evo 2, tak oni na veľa fotkách je vpredu taká fuga. To auto má originál ten lift kit, že ono v podstate sa vie spustiť to Evo, že si láhne. Na týchto 190-kách alebo ne 190-kách, všetkých tých autách z tej doby väčšinou predný blatník bol hore, zadný dole. Mne sa to strašne nepáči a snažíme sa to vždy vyrovnať a to auto naklopiť nejak tak. Tu je výhoda toho, že keď to robíš takto na mieru, tak v podstate na tom aute je tam vymenený podvozok, čo sa týka nových komponentov. Pružiny sú tam Falklandy znížené, myslím, že to je 30 až 40 mm. A vlastne keď sa to auto dalo do tej výšky, ako má byť, tak potom sa k tomu dorábali blatníky, lebo mne osobne sa to veľmi páči, keď tá fuga je rovnomerná a potom ten efekt vlastne hodí to, že to auto ono ide trošku nosom dole, ale tie medzery sú vlastne akože rovnomerné. A on mal tiež nejakú požiadavku na výšku, aby s tým autom vedel v podstate jazdiť, tak sa to takto spravilo, že to auto v podstate nie je nejako extra nízke a napriek tomu to vyzerá, že oproti tej sérii je to nižšie. Naozaj tvoja úloha alebo cieľ nebolo urobiť kópiu alebo takú tú repliku jednak jednej, ale skôr taký opäť ako pri tom SL, taká podsta tomu originálu. Ja to ani nemám rád, keď niekto príde za mnou. Veľakrát sa nám požiadavky, že chcem toto, alebo nárazníky, z nejakých známych, repliky. Proste nie. Akože jedna vec, že to nemám rád, keď niekto niekoho kopíruje mňa, keby niekto skopíruje ti tvoju vec a neviem čo. To Evo akože je v podstate takéto ikonické, ale ostali len tie krivky z toho. A viac sa to podobá na to moderné to HVA, čo vlastne teraz spravili, ale tam tá cena toho auta to sú šialené cifry. Ale takisto oni vlastne vytiahli z toho auta len to pekné a takisto svetla, hej, tam je moderná technológia. Tuto on chcel zachovať aj čo sa týka svetiel masku, takisto aj s týmito zadnými svetlami sme bojovali. Ja som ich kúpil
úplne iniciatívne, že mne sa strašne páčili k tej farbe. A teraz, keď to auto ideme nakladať na príves, ja tam idem dať naspäť sériové svetlá. Naspäť sérovky. Áno, lebo jemu sa napríklad páči ten oldschoolový look a je to jeho voľba, je to jeho auto. Len ja som povedal, že kvôli fotkám a tým, že ja som to auto nejaký týždeň, 2 jazdil ako na testovanie, tak ja som povedal, že ja si tam dám tieto svetlá, si odmontujem a dám si ich na regál, lebo pravdepodobne budeme stavať ďalšie také, tak ich raz použijeme. Ale podľa mňa farebne sa k tomu hodia, ale pre niekoho to môže byť, že je to taký ten aftermarket a že proste nie je toto dobové. No, tak. OK, ale môžem ti urobiť zase reklamu. Ak sa dohodnete na dobrej cene za ten bodykit, tak od Hederika dostanete aj súpravu zadných svetiel. Čo vie na to? To už sa naozaj oplatí. Jednu vec som si ešte všimol, že za tými kolesami krásnymi pavučinovými sú aj nové brzdy a ty si mi spomínal, že nebolo to úplne jednoduché tam urobiť tie brzdy. Nebolo to úplne jednoduché, lebo napríklad, až keď to zdvihneš, zistíš, že čo to je za problém a tie brzdiče samotné boli tak hrdzavé, že v podstate nebola iná možnosť, ako to vymeniť. Tak zadné sa vymenili rovno hneď, tie sa dali kúpiť. Dopredu sme povedali, že nie sú v ponuke, tak že to tam dáme. No lenže ak som sa s tým bol previesť, tak to sa v momente kúslo pri prvom zabrzdení. Tak sme hľadali, prišli strmene a prišli a zrazu, že tam chýba 1,5 cm, že čo je za problém. A zistili sme vlastne, že tým, že táto 6-valcová má ventilované kotúče väčšie a tie brzdiče prišli nejakú 1.8, zase problém, tak sme našli niekde nejaké posledné v Európe, ktoré boli skladom niekde z jednej strany ľavý, pravý. A teraz nám v podstate absolútne nové brzdy, ale sérii. Osobne si myslím, že na to, aký ten výkon to auto má a nechodíš tým 500, tak podľa mňa to úplne v pohode zastaví a akože to brzdí. No. Ono to mimochodom malo nejakých 170 niečo koní. 128 kW ma tuším, alebo nejak tak. Na tú dobu, keď to prišlo, to sa bavíme, že 82. rok. Toto je konkrétne 90-ka rok, toto je asi z tých poslednejších. Ale máme tu jednu vec, ktorá akože dosť to škrtí celý tento výkon, alebo túto radosť a to je... Je tam automatická prevodovka, majiteľ zase, on to chcel a ono keď s tým jazdíš normálne, na čo tie auta boli vymyslené v tej dobe, je to fantastické, lebo ten hydromeničový automat, on sa aj tak rozbieha mäkko, len proste ten motor má väčší potenciál, keby si ho akože samozrejme to tam využil s tým manuálom, lebo tu sú 4 stupne v automate, štvorku radí niekde pri 150 a ty keď v 70-ke pridáš, tak on do dvojky nedá. A tá trojka má, ja neviem, 2000 otáčok a reálne to začína ísť pri 4,5, takže ty do 110 čakáš. A to je zrovna ten rozsah, kedy potrebuješ... Veľakrát sa mi stalo po okreske, keď som dobehol auto, až podlahu a nič. A potom pri 120 sa to pozbiera, už potom to letí, hej. No len na to, akože aké to staré auto, že v podstate to má velikánske kolesa alebo široké, je to znížené, tak je to akože je to komfortné. No toto som veľmi zvedavý, lebo jednak tá kvalita podvozku vo svojej dobe prišlo vlastne s 5-prvkovou zadnou nápravou, tá už je na pohľad veľmi komplikovaná. To je neporovnateľné vlastne s ostatnými autami, hlavne v tejto triede. A ono to má prezývku Baby Benz, pretože v tej dobe Mercedes prišiel s týmto autom. Najprv nechcel, ale zistili, že vlastne BMW im vie dať koláče z plechu so svojou trojkou. No tak priniesli 190, ale nemohli nechať nič na náhodu, takže to auto je do detailov vymakané, vrátane tej nápravy. A jedna úžasná vec, keď niekde príjete k 190, tak si vyskúšajte otvoriť a zatvoriť dvere. Ktorékoľvek z tých štyroch. Ten zvuk alebo ten pocit z toho, čo práve zatváraš, tie dvere od trezoru, to je fakt, že Baby Benz v tom najlepšom slova zmysle. Je to rovnaká kvalita, ako mal napríklad neskôr potom Mamut. A keď to porovnáš s dnešnými autami, ktoré takže cink, naozaj auto z tohto pohľadu, ja keď som ho prvýkrát zbadal na fotkách, keď si mi posielal len z dielne, že toto teraz robím, vyslovene som sa tešil na to, že čo z toho vznikne a sklamaný rozhodne nie som. Dajte nám kľudne vedieť pod video, že čo hovoríte hlavne na výber tej farby a kombináciu s tými kolesami. Teraz nám ostáva asi jedna jediná vec a to je ísť sa previesť. Že aké to je, aká je kvalita podvozku v takejto úprave s takýmito kolesami, tak som veľmi zvedavý. A hlavne tá 2.6 s automatom, že či ostanem sklamaný, alebo poviem, že na tú dobu fajn. Ja ešte, aby veľa ľudí potom bude riešiť to, že iný motor. Toto bolo tak, jak je to auto ako recesia, že niečo pripomína. Objednávali sa tie nové nápisy a toto sme tam, že dáme, nedáme a potom hovorím, že to k tomu patrí ako ikonický. A v podstate nejdeme do 1.8, ten motor je veľký. Ešte sme sa akurát bavili, že fór je v tom, že objedná si tieto nápisy a táto malá pomočka prišla zvlášť v sáčku. To si vieš Mercedes objednať, že pomočku, vieš. A ako tam potom napasuje, že dojde ti ten nápis? No, nalepíš ho dokaz. A ešte jedna zaujímavosť, napríklad veľa ľudí sa pýta na ten znak vzadu, tu áno, že prečo je tam je ten zámok v strede. No originál on je asi o 8 cm vyššie alebo 7, ale tým, že tu je to krídlo, tak aj keď to vyzerá blbosť, originál 190 Evo to mala tak. Konečne na palube 190, lebo
Ja tak rozmýšľam, neviem, či som sa vôbec niekedy viezol v 190, možno ako úplne, že malé dieťa pred veľa rokmi, tak to necháme. Som bol veľmi zvedavý na veľa vecí, jedno z nich je tá samotná kvalita jazdy na tomto podvozku a musím povedať, že zatiaľ akože veľmi dobré. No na to, jak sú tu rozbité cesty, tak v podstate fakt to. No a hlavne si dal nízkoprofilové pneumatiky. A sú to semislíky, oni majú tvrdú bočnicu. No, plus tlmiče sú tu aké pôvodné? Tlmiče sú sériové, nové, iba pružiny sú športové. Sranda, že vlastne ideme v tom baby benze, čo by si povedal, že teda voči tým Ečkám, že to bude strašne malé, ale toľko miesta. Strašne sa mi páči, že ten stredový tunel ti vôbec nezavádza, že on je síce tuto nejaký. Ani nohou, vieš, ak na veľa autách sa, že nohou opreš. Aj to tvarovanie prístrojovej dosky, keď sa na to pozrieš, toto keď vyšlo v 82., tak podľa mňa museli ľudia dobre sa tu človek cíti, ako ergonomicky. Inak rádio máme, že Continental. Mňa by strašne zaujímalo, že či Continental reálne robí rádia. Toto sa musím spýtať. Ja neviem, to si ten majiteľ kupoval, ale našiel som návod k nemu celkom seriózny. A jednu vec, ktorú vlastne musím porovnať, a to mi naozaj nedá, keď sa pozrieme na dobového konkurenta, teda E30, ktorá vyšla v rovnakom roku, ten interiér v E30 bol naozaj skvelý, orientovaný na vodiča, naozaj, že úžasné. Ale keď teraz porovnávam túto 190, tak ja si myslím, že toto je ešte o nejaký chlb vyššie. Pôsobí to tak dospelejšie a hlavne modernejšie. Vedeli v tom Mercedese, čo robia a samozrejme za dizajnom tohto auta stojí legendárny Bruno Sacco, nech mu je zem ľahká. Geniálny dizajner mnohých Mercedesov, ktoré starnú úžasne, aj 190. A ja som strašne rád, že sa vracia dnes tá móda práve týchto tvarov, že ja mám dojem aj na rôznych stretnutiach, ako je plechovka, že tie staré Mercedesy ako keby znova prichádzali do módy. A hlavne to je tá doba, jak sa hovorí, tá zlatá éra Mercedesu, že vtedy tie auta fakt boli, že Mercedes kúpil, pretože to bol Mercedes, či sa týka, tak jak ten podvozok, jak tie dvere. Dneska už je to značka, ale tá kvalita už asi už taká nie je. No toto presne chceli počuť na importe. Ale aj v tej dobe vyslovene bola debata o tom, že či má Mercedes priniesť takéto malé auto, lebo veľa ľudí aj v rámci automobilky hovorili, že Mercedes to je pojem, to je vlastne keď si kúpeš Mercedes, to musíš si kúpiť veľké auto a že toto nie je hodné tej značky, ale ja si myslím, že spätne keď sa pozrieme, tak toto bola trefa do čierneho, tento Baby Benz, mimochodom označoval sa ako V201. Jak som s tým dosť jazdil, tak som sa prechytil, že vôbec nemám potrebu ísť ani 90 po okreske, že akože na toto auto asi bolo vymyslené, vieš, že bol tam ten výkon, že si s tým reálne aj vedeli spod diaľnici. Toto je asi najväčšie prekvapenie pre mňa, ja som si myslel, že to bude taký kompromis, že OK, máme to nízke, ale ten komfort, však nikto o to nečaká, ale toto ako pracuje aj s tou zadnou nápravou, to je, že wow, že klobúk dolu, toto je dôkaz toho, ako Mercedes v tej dobe dokázal stavať dobré autá. A musia tam byť tie veci nové, tak jak tu, že asi keď máš vymlátené všetky tie čapy, tak asi sa to tak nechová. Inak, vieš, koľko sa vyrobilo 190 na konci? Takmer 2 milióny, 1,9 milióna. A toto si naozaj Mercedes mohol medliť ruky. Teraz keď sa budeš dole tie južnejšie krajiny, tak tam proste oni ťa auta dodnes ľúbia a jazdí sa v tom. A keď predstavili 190, tak samozrejme to bolo auto, na ktorom si musel Mercedes dať záležať, takže už v tej dobe ponúkal za príplatok napríklad ABS, ktoré tu mimochodom máme. Veľa takých bezpečnostných vecí, napríklad to bolo prvé auto, kde Mercedes začal testovať čelný náraz s nejakým prekrytím, ktoré potom agentúra Euro NCAP začala aplikovať aj u seba, ale až o mnoho rokov neskôr, čiže Mercedes už v tej dobe si bol tak istý kvalitou alebo tou bezpečnosťou v tomto aute, že bola to jedna z vecí, na ktorej staval ten imidž. A keď sa vrátime k technike, tak našťastie 190 mala tú klasickú koncepciu. Vidíte, to je pod kapotou dlhokránsky radový šesťvalec, ktorý je uložený pozdĺžne, máme hnané zadné kolesa, v tomto prípade máme ten automat, ale sedí ti to aj celkom, nie k tomu, že... No, k tomu autu za to asi hodí. No, keď budeš z nuly, tak tú podlahu, tak on sa nič nebude a teraz pozri, aha. Teraz podradila, že? Wow, a podri, on dostane sa do otáčok a podri sa. Vieš, akože no to ide dosť slušne to auto. Len chýba ti to, že nevieš mu ty vybrať ten stupeň. Ako totálne cítiš, že tie 4 stupne to tak škrtia. Strašne sú dlhé. Tým, že on má ísť S200 na tej štvorke, tá trojka reálne má strašne dlhý rozsah. To znamená, že okolo tých 90 nemáš tam ten výkon zrovna v tom čase, kedy ho podľa mňa potrebuješ na to predbiehanie. No. Zase bavme sa o tom, aký to bol rok, vieš. A je to vlastne obyčajný motor, to nie je 24 ventilový šesťvalec, takže tam sú iba 2 ventily a z toho asi nedostaneš nejaký extra výkon. Jednoduchá technika.
Tak konečne za volantom 190. Mimochodom, ja som ju nedávno skoro kúpil a tiež tam bola 2.6 a jediný dôvod, prečo som ju nekúpil, je presne toto. Bolo to v automate. A to vieš prehodiť. Teoreticky vieš. Ale keď zatáčaš, máš taký pocit, že robí to auto to, čo chceš. A príde mi strašne také akože tuhé na tom. To som presne, to je ten výraz, ak si povedal, je tuhé. Čakal by si, že auto, ktoré už momentálne má 35 rokov, ale musíš si uvedomiť, že sú nové veci na tých nápravách. A práve to, že ako náhle mu dáš trošku lásky, troška starostlivosti, tak to auto sa ti dokáže odďačiť tým, že je radosť zo šoferovať. Pneumatiky sú strašne, lebo väčšinou tie originálne to boli, ja neviem, nejaké 15-ky, vieš, na tých balónoch a ono to na tých gumách robilo možno, že ten pocit toho plávania. Ale aj keď preješ jamu, cítiš, že akože je to tak, že tyk, ale nie je tam tá rana. Plynový pedál má taký svoj chod, tuto veľký odpor má. Akože aj tým, že ťažšia je tá pružina tam, alebo ten odpor toho, tak máš taký pocit, že keby to ťažko padneš. Ale to nie je tento konkrétny Mercedes iba. Ale hneď prvú vec som si všimol, ak sme sa z križovatky rozbiehali, ten úplne prejav taký vyhladený tej radovej šesky, akože toto extrémne sa hodí tento motor k tejto 190. Páčia sa mi aj tieto kontrolky, ktoré tu máme. Na slnku vidíš veľké gulové v nich. Vlastne to tam tak odráža, ten krycí štít. Toto inak mimochodom, tu máme taký displej, ktorý už sa roztiekol za tie roky a tu bol asi teplomer. Bol tam teplomer a až teraz, ak som zbadal kontrolku SRS, to auto malo airbag. Vidíš, že ideš po ceste a že proste otáčajú sa za tým ľudia, lebo samozrejme jedna vec, že ten ikonický tvár toho Mercedesu, tej 190, však tá naša generácia a starší, možno každý to mal takú nejakú modlu, lebo však to nebolo to dostupné. A zase mladí dneska na to pozerajú, keď to nepoznajú, vieš, presne tá farba ich zaujíma, že vieš, a samozrejme, že to krídlo. No. Mimochodom, keď sa pozrieš do spätného zrkadla, je to veľmi zaujímavé. Práve pozerám, že ale keď ideš večer, je to super, lebo ťa nikto neoslňuje. Áno. A pri tej 80, aj keď potrebuješ zrýchliť... A teraz áno, by sa to pozbieralo a išlo ďalej, vieš. To, čo som si predstavoval, že ako taká 190 so 6-valcom jazdí, tak úplne mi to splnilo. Ale má to pekný záťah. Moja prvá skúsenosť so 190 nad očakávania dobré. Bol som trošku skeptický, čo sa týka práve toho založenia kolies v podbehoch, že či náhodou to nebude tam niekde škrabať alebo niečo. Absolútne nič. Aj toto. Na to, že máme len znižovací set prúžin, tak je to perfektné. Chcel by som si to zajazdiť s manuálom. To môže byť zase o level inde, ale na také akože prtkanie, na zrazy youngtimerov výborné. No a samozrejme, čo sa týka samotnej úpravy, tak za mňa jednotka s hviezdičkou. Ja pevne dúfam, že po tomto videu prídu za tebou ďalší ľudia so 190-kami, že by to chceli trošku priblížiť tej legende. A vy nám dajte vedieť, že ako vnímate vy takéto úpravy. Je to podľa vás znesvetenie originálu, alebo je to OK? Za mňa určite, za teba sa ani pýtať nebudem a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.